Čo 200 plus je moc. Akože nie, ja som fakt, že dlho hada. Ale nie, že proste dlhého, ale aj, že taký, že proste, jak je vyrastený pitón, tak teda dorastie, no, chápeš, dospelý pitón. Takže proste, že je fakt, že hrubý a dlhý. To je úplne, že to vyzerá tak dobre. Sa bavím o hadoch, hej. Co nechcel kúpiť mladá? Si nechcel kúpiť mladá? Myslíš mláďa? Piercing tour. Nechce sa mi. Je hadok. No! Si predstav. Presne to chcem, veľa strašne chcem, ale drahé sú jak piča. Alebo aj idete nie. To by zase sú dajaký oni. Vieš v Gaciach? Aj korálku, iPhone, to je voľba. To neviem, čo je. Však stal 200. To stal 200 teraz. Čo si nudné, akože prečo? Však neviem. Belhady aj. Akože, ja neviem, ja keď som pozerala, tak boli fakt, že len drahé. Že cez nejakých 500 som videla. Je to škrtič? Je, ale nemá silu uškrtiť človeka. Nikto ťa nepozval. Asi tak. Čo robíš? Ja neviem, o čo ide. Mesník, šuc, White-Drops. OK. Akože ja som hlavne chcela užovku červenú, že proste, že je to také, že neublíži to nejako moc. To je aké príjemné, ale... Vidíš, jak ma teraz škrtí? Totálne. Teda neškrtí, drží sa, ale... Je ono Sa kľudni zase, akože, halo. Ježiš. No bez tak. Nie, už ste tam leže. Keď si vedela... Ma vzrušuješ, Čaja. Kto by to bol povedal? Dosť. Ja pýtam kráľovský ľudí. Škál, pýtam sa, tuším jedovaté, nie? Čo? Nič. Však je viem, čo sú škrtiče, ale či sú jedovaté. Ja nie, počkaj, nie som. No, zima mi je trochu. Čo sme mali ventilátor zapatý. Nie sú však dobré, bože, jebe ti.